Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa My Summer Cars série 2. Minule si pamätáte, že sme dorábali Satsumu a Orava mi príde natáčať, bo dačo robil. A tu je to koleso a rovno tam dáme. Co? Yes, je tam. Zoberme si 13, lebo minule som išiel do Oravy a som zabudol priskrutkovať koleso, lebo som sa ponáhľal. A teraz to robíme. Sa pripravujeme na rally, že Orava. Hej. Toto tu daj preč. To nám ešte sa bude trvá. Som dal krydielko aj. Čiže tu je tá pružina, ja som ju hľadal. Môžeme naspäť rozoberať koleso. Alebo nie, na čo rozoberať koleso, však takto vyberáme. Takto. Použijeme 6. Lebo ja som tú pružinu hľadal a som ju nevedel nájsť, tak som tam dal starú a asi som si ju nevšimol, alebo ja neviem. A teraz tu je, chápeš to? Orava. No, nechápem. A je tu aj môj brat. Sa volá Parko. Chceš pozdraviť do videa? Parko. Hej. Dobre, tak sa pozdrav. Napríklad čauko, alebo dačo také. Čauko. Dobrý pozdrav. Ukáž, dúfam, že mi nespadne auto. A ďakujeme na kanáli Tutušika Orava za neuveriteľných 30 odberateľov. 2. No, 32. Odberateľov. Neprš. Tak, a teraz toto. To koleso úplne. Bráňo, pôjdeme tak na rally. Orava. Ideme tak na rally, iba s tlmičom. Bo to nevyzerá zle. Ale sa to klepe. Ale že to nevyzerá zle. No. Že to nevyzerá zle. Také už auto po rally napríklad. Že mi pukla pružina. Yes, je tam a teraz toto naspäť. Bo ja som tú pružinu hľadal, ale som ju nevedel nájsť. A zrazu tu je. Neuveriteľné. Ten spod je tu. Tak a dáme 6. A ešte nemám objednanú rally sedačku, ale to nevadí, bo ju objednáme. Zatiaľ to auto vypadá. Počkaj, tie budíky som chcel tam napojiť, že Orava, ale mi neišli. Letári, no prezúvaj, bo ja čakám. A bratranec, čau. Ten závodný zotrvačník tam dáme potom. Kde mám káble? A tu sú. Potom nahodím aj klietku na Satsumu. Kde je ten spod? Haló. Ten spod hľadám, ale neviem nájsť. Joj. Tak to bude asi na dlho trošku. Toto bolo. Yes, je to hotové. Máme to napojené, Orava. Yes, máme to napojené. Takže toto máme z krku.
V motore ideme urobiť ten zotrvačník. Šetrím si baterku, že toto tu odpojím. Nie, to som mala odpojiť. O, bunny hop, ako na bajku. Tak, ten zotrvačník, to je ľahká. To je ľahké, jak to tam dať? Aspoň, nie, to je na opačnej strane, nie. To aký? Kde mám sadu? Aj tu je. Ja toto všetko v poslednej dobe strácam. Ukáž, aké číslo? No jasné, že 7. Lebo 7 je najväčší kráľ v tom aute. A rovno aj toto skrutkujeme. Lebo to na zotrvačník potrebujeme skrutkovať. Kde si majú sadnúť? Na gauč môžeš. Kde je to? To je. Joj. Toto zatiaľ si necháme, lebo to nemôžem stratiť. 6. Ja to už viem na spamäť, bo ja som to robil. Už. No, pozeral som kaceka. Už nie, ja to takto kliknem. Párko, môžeš ísť na chvíľku predsa hrať sa s traktorami? Prečo? Prosím, bo my chceme byť sami. Ale... Prosím. A potom ti dám dačo. Co? Plejko ti dám zahrať. Ale ja nechcem hrať iba staré plejko, potom si nehľal počítať. Tak ti dám počítať zahrať, ale nebudeš hrať to tú hru, čo hráme, OK? Dobre, môžem Roblox? Hej. Kde to je? Toto kde padlo. Hej, musíme použiť no clip mod. Toto auto môžem bežem. No, kde to je? Ešte postavíme znovu. No kde to je? Hej, tuto je. Ha! Pod autom. Nevidel som. Dneska ideme skladať auto. Bardzo ďaleko, ale to bolo... Ja som sa prepadol. Tak, ďalšiu vec máme dole. Tak. A teraz ideme na túto časť, kde sa blížime ku zotrvačníku. Tak. A tak. Tak, ešte môže ísť dole. Ahoj. Nepugni sa a neprepadne po textúru. A teraz zotrvačník. Aké číslo? 7. Potom si Orava zahraje, ale to už video nebude. Že? Jak Orava sa si zahraje, že Orava? Ja to auto teraz dneska oplaviť. Yes, ahoj. Hej, ty sa už môžeš bugnúť kľudne, lebo ty si starý. A ide tam nový, ty sa hlavne nebugni. Tak je tam. Tak, Yes, je tam nový zotrvačník.
Plus ďalšie kone. Je toto a to je rozpípa. Musím ho obváliť. Dneska. Párko, nerozprávaj, prosím, ok. No je škoda, že to sa nedá ako v Long Drive, že to musí byť hrdzavé. Aj 6. Máme tu party, lebo fletári to rozbeha. Fletári iba sedí a nemení mi kolesa. A ešte dajaké. Nemám priskrútkované. A tu je ešte. A tu? A to by malo byť, joj, ešte. Či som, yes. By tu skrutka nemala byť žiadna. Neviem tu. Môžeme tam do toto. Joj. Ja som tú hru nehral dlho, iba deň, lebo som bol u Oravy. A Orava má brata, čo... My sme si na mobile chceli stiahnuť My Summer Car, že Orava, ale nám to neišlo, bo boli blbé aplikácie. Že Orava. Furt iba toto 7. Toto už priskrutkujem. Bo už tam zatrvačníček máme. Dúfam, či mi to nezačne horeť. A nemalo by. Dám to ešte fletárimu nastaviť, lebo karburátor, ten máme nový karburátor, takže by nám ho nastavil. Tak, motor máme. A čo ďalej? Toto je pružiny, to sú dobrá farba žltá, tomu že Orava. S takou sacunkou pôjdeme na rally. Dúfam, či vyhráme trofej. Môžeme zatvoriť kapotu. Ešte čo nám chýba? Asi vyberieme kapotu, bo to je zlá vec. Na čo? To tam budeme mať? Je to váha. A kufor? Čo? A kufor? Kufor nechajme. Sama odpadla. OK, tu ju hoď. To backflip urobilo. Fletári, už máš to urobené? No. Môžeme ísť objednať diely. Ja som dal iba to krydlo, že by to dačo v sebe malo. Že je to na rally. Aj Volander rally. Aj toto. Tak, OK. Ideme domov, lebo potrebujeme ešte objednať dačo. Toto.
Tie sedačky už máš? Čo? Tie sedačky už máš? Ešte ne. Tak si kúp tie sedačky, ne? Aha, idem. To už nič. Potom. Dobre. Joj. Tajmo mi zatvoril dvere. Musí sa To čo je? No startujeme. Asi zoberiem si sprej, čo som minulé kúpil a ideme. Nastrojka ten spoilerík. Párko, môžeš ísť preč, bo nás to vyrušuje. Môžeš ísť preč? Prosím. Môžeš ísť preč, prosím. Ale však ja ti dám potom zahrať Roblox. Však dobre, však ti dám na počítači. Tak potom ti ho nedám zahrať. No, joj. A ja viem, to. Ja viem, ale ty tu ale potom ti ho nedám, keď tu budeš. Choď preč, prosím, bo nás to vyrušuje. A ja potrebujem všetko skúpať od mleka. Dobre. Tak. Teraz budeme mať kľud, bo môj brat ide preč. A Párko, zatvor! Dobre. Dobre. O 3 dní nám tá objednávka príde. Kamuflátor nevie za deň urobiť toto. Fakt. A čo s tým máš robiť? Však má mi dať relik gumy. A to si nevieš dať sám? Nie, neviem. Idem skúsiť, či mi to naštartuje. Naštartuje? To čo? Halo. Naštartovala. Ukáž, ten budík ukazuje dobre. No, zatiaľ to auto ešte není nahriaté, ale keď bude ukazovať, keď to auto bude... To jak rýchlo. OK. A už to ide do zeleného chvíľku. Keby som mal sedačky, tak by som sa prevezol. Ešte nemám sedačky. Dobre, vypni to. Pôjdeme sa s tým povoziť zajtra do téma. No, neviem jak, keď nemám sedačku, alebo tam dám starú, neviem. Tak si tam dáš starú a potom tam tú starú do nej vyhodíš. Na skladku. Dám si ešte toto palivo pre istotu, bo tam mám už polku iba. A to, keď mám také, toto veľa žere. Takže to auto bude dobré veľmi. Ty nevieš fakt prezúť. Toto tu nedávame, ne? Toto tu ne. Bo to je váha. Alebo tam dáme toto kocky. Počkaj, kde to bolo? Tu. Tie kocky sú ľahké. Aj toto tam môžeme dať. Ale na rally to vybereme podľa mňa. Je to tam. OK. Máme športovný grill, tu si to môžete prečítať. Počkaj. Prečítať grill sport. Takže to je športovný. Dobre. Joj.
Teraz nemám čo robiť, iba čakať, kým fletári mi urobí kolesa a Tejmovi príde objednávka. Choď domov po dodávku. Na čo? Že by... nič. Asi ešte do Tejma pôjdem kúpiť nový hasičak, bo raz mi to auto chytilo. Takže je už prázdny, tak do Tejma idem kúpiť nový. Kto tu má porele čaká? Jaj. Tervetuloa Teemu. Eiku sinäkö se Mauri? Tam bol. Ajaj. Daj tu. Potrebujem, lebo idem na rally. Tyttöläinen kun minun pesukoneen rikki. Okej. No takže. Kúpili sme pre istotu nový hasičak, že by nám to auto počas rally nechytlo. Joj. Tak. Je tam. Takže budeš mať iba jednu sedačku, ne? Aj na rally iba jednu. Aj klietku. Alebo idem domov. Dovnútra. Nemám tu osy, yes. Idem si po príľbu. To bolo minulé, ale ja som pozeral videa, že prečo sú osy v mojom baráku, tak, že to je minulý update, že by to bolo reálnejšie. Príľbu dáme si do auta. By sme ju mali už pripravenú na rally. Tak ja to idem asi vyspať. Mám tu rikočet na spanie, takže sa môžem v ňom vyspať. Čakaj, ešte malo hodinu, ale to nevadí, ja si to nastavím. Tak. OK, a ideme s halulu. Dúfam, či to mi zajtra fletári urobí tie kolesa. No zajtra by som to musel potrebovať, lebo zajtra mi príde objednávka od Tejma. Zajtra. Hej, už Hej. Tak a bude zajtra piatok, takže by do konca týždňa to, že by do piatku to mal hotové. Už prosím. Čo? Kam on to fakt nevie robiť za deň. Kam Tejmo? Čo si ma zatvoril? Objednávka príde až zajtra. Takže v sobotu? Ne, v piatok. Ja zajtra v piatok. Aha. Joj, som sa tu spal. A už má aj fletári otvorené. Kamo. Terve. Mikä oli pojalla mielessä? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että Buď ticho. pistää mun silmää palas. Tak zlé počasie. Taidan tietää, miten tää on. Tää on tää sun auto. Autossa vaikka jos mä otan niinku hitsaajallasin päähän, että mä niinku varmaan näen mitään. Co to naštartuje? No to sa musí ešte nahriať. Dobre, vypni to. No rob to už. Tu je volant GT, ale ja mám na rally volant. Mne sa ten GT nepáči. Proste. Sorry, Gacek.
keď sa na to video pozeráš, ale mne sa to fakt nepáči, ten GT volant. Každý má svoj názor. Tu mám staré pružiny na Satsunu, ale mňa už co? Ja už tu nie sú. Ale mal som tam také staré pružiny. Tu je bordel, ale Fletári, ja ti to nepopratam, lebo ty nevieš za deň urobiť kolesa. Takže ja ti to nebudem upratovať. Si to upratovaj sám. Si to upratuj sám. Satsuma. Potom ťa dám opraviť plechy. Fletárinu. A prúžina, krásna červená, aj vpredu sú také. To vyhrajeme, rally, podľa mňa. Možno nevyhrajeme. V sobotu je. Kam tu nemá žiadny reprak, tak skade mu to ide. Kam skade mu to ide? Že tu nemáš žiadny reprak. Ani rádio. No však. Pridaj si to rádio. Bo tam máš asi tak, kde je skrytý telefon. Ja už chcem sa voziť na nej. Tá téma. Aj Fletári. Ale to pôjde. Si požičam Ameriku. Ale čo... Pôjdem na Riko, či ne. Však to prespíme v meste a ráno tu prídeme. Či? Ne, choď nikde. Tak, máme to urobené. Sa teším na to rally. Teraz chvíľku môžem ja natáčať. Či? Hej. Orava si musí oddychnúť. Že Orava? No jasne. Tu je. Telefónik, čo tam pozeráš? Myslíš? No tak. Ja neviem natáčať, keď hráme ja. Čak nehraj. No však počkáme. Kamo, už to tam je 2 dní a... Počkať. Tak to pôjde. Ne. Čaute ľudia, to som ja. Hej. Čaute. No takže tu je moja izba. Potrebujeme nejaký držiak na natáčanie, neorava. Treba kúpiť taký buď, že si tu dáš napríklad taký strán a ti to bude samo, alebo tu si dáš taký stránik, čo máš také 4 nožičky Aj. a ti to natáča samo. No hej, presne tak. No tak to nepôjde. Tu je slovenská vlajka, tu je My Summer Car. Tu je My Summer Car, krásny. Musím čakať. Drž to, či? Počkaj, naopak to držíš. Tak. Hráme ďalej, ale Orava drží aj hra. No, Orava má telefón a aj natáča. Bolo mi ťa ľúto, ale ty si zlý. To skôr Maniko sa rozskočil, to ty si neskočil až tak. A ja hodím do autobusára toto škodovku. Prečo? No to kde ešte Manik? Opa! Už si skapal. Ty kokos. Neskapali nikto? Sa zabudili. Je asi už po... Nie, oni sa na nezabudili. 10 a tu je Orava. A tu je Maniko Saurus. Kamo? Takže čau.
ich odstrelilo až? Kde ich odstrelilo? Hey kid, you want some candy? Hell yeah. Rava tu pozera môj kanál, neviem prečo. Asi sa mu páči, alebo ja neviem. Kamo, som ich odstrelil, hurá, mám kľud. Natáčaj, Rava! Začom. Čauko. Kamo, oni tu nie sú, ale ich auto tu je. Kamo, ich kde odstrelilo. Počkať, tej ja ti to zoberám. Ja som dobrý chlap. Kaž, tak. Takže toto. Zoberám aj téma. Spray gun. Ei helvetti, et kai nyt saatana kuseen lattioille. Aikuinen ihminen tuolla lailla. Nyt saatana alaa hetken mätkentä. Haló, Fletári, už rob. Už to robíš 2 dní a nič nevieš. Lux. Ja som mal takéto originál, ale teraz budem mať iné kolesa. Tak, SPZ-ku máme takú krásnu, že nemôžem uveriť až. Wow. Ne, čo som urobil? Ja som sa pomýlil. Teraz to vyzerá ako Gaceková najlepšia farba. Čierna a toto. Čierna a žltá. Asi tie svetla vyberem, na čo ich tu. Pôjdem rally bez svetiel, iba bez zadných. Tu ich zatiaľ doložím. Že by som mohol dať výjsť. Potom si po nich prídem. Sadu zatiaľ tu nechaj, hej. Fletári, dávaj. Som ti to zaplatil, tá. Mi to urob. Tu je otáčkomer, ale ja tam otáčkomer nemám. Čo sa stalo? Tu kočet. Idem asi dať čas. Ale na jednoho dne zaspala a neudělala mi nějaký čas. A to já jsem nemohl volit. Já jsem se druhý den spal. Čoko? To som ja. Nevidno ma? Alebo... Neviem. Dúfam, či to Fletári má urobené. No však rob! Kamo, fakt to nevieš urobiť. Fakt. No, krásne. Mene säkin kotiin. Kuulepa, nyt se olisi oikein sinun näköinen homma tässä. Käydä kaupassa näitä H-kaupan mainoksia tuonne kyläläisille. Oj. Vähän siitä vaivanpanaa. Naltar. Dotiahneme to na prvý šup. Vám či...
Fajčíme a dofajčíme rovno. Kámo, rob. Jo, jaká čierna. Tu Lucik už nemá veľa času. Prečo? Jakže? Že je piatok. No však to v sobotu je rally. Zajtra je rally. Aj v nedeľu, ne? Aj v nedeľu, ale to prvé musíš ísť sobotu. Aj, tak tému dávaj. Tomu nemáš dať tam Satsumu do garáže. No, Nevieš. lebo však to iba som tu priniesol, že by som vymenil veci. Vieš, ja som dal prezu tie disky tu úplne nové. A to sú tie staré z toho pražidelného domu. Tu je pružinka. Satsunka, to musíš prejsť do rally. Keby si nechcel, musíš. Asi vybereme výfuk. Ideme presunúť do garáže. Iba tak dám tam sedačku, že nebudem ju primontovať. Nepremontujem ju. Však hoď kúpnuť ko témovi, že čo ti už nedalo. No. Ale. To fakt musí mať preskutovanú. Joj. S tým sa tak zle manipuluje. No ukáž, som si tu sadol. Ja strieľam je výfuk. Okoj, celkom dobrá. Ty, jak mi to hrabe. Dobre, pod do garáže, lebo ešte dostaneš defekt. Bo tak sa dá dostať. Kámo, tu som nevyšiel asi 5. krát. Ale mňa to ešte skápe kudamu. Tak, tuto nechaj. Vypni to. Tak. A teraz preč, choď. Toto sedačko daj preč. Tak. Preč to. Napríklad. No teraz ti to tam dá. No aha. Teraz musím vybrať výfuk, bo som objednal nový výfuk, takže to bude na zdvihaku. Takže keď to fletári zatvorí, tam musí byť na zdvihaku, lebo bez výfuku to bude taký maličký problém. 7. Tak, 7. máme ju. Tam, kde sa ten výfuk vyberá. Tam to je až. Teraz tému a teraz ten, že... Ne? Ja odpadol. Papa. Rachotina stará. Tak a teraz to tak zostane na zdvihaku. Bez výfuku. Takže idem pozrieť do téma, či mi prišla. Není tu. Počkať. Sa mám postriekať.
Môžeme vykradnúť v noci ten automat. Ale tu nemám traktor. To nevadí. Ne. Joj. Téma nič nevie. No, aj fletáre. Na Octaviu veci, ale ja Octaviu nebudem mať, lebo ja mám saxónku. Riadne to hrabe. Sem novým riadne to hrabe. No už rob. Ja som dačo robiť. Tie pneumatiky si tu odložím, lebo prvé ešte musím dať výfuk. Joj. Tak ti to trvá. Zajtra to nemôžeš robiť, lebo zajtra tu ani nebudeš. No, ukáž na tému. Dúfam, či zajtra mi príde aspoň. Či aspoň zajtra mi príde. Zajtra mám rally, ale na ďalší týždeň by som rally mohol. Už skoro hodinu. Takže ľudia, tuto ukončujeme. Offline porobím nejaké veci, lebo už natáčame dlho. Takže čau. Čau.